Znemožňovaná je práca pokladov hľadača, zakázaná je snaha vzácnosti vnímania. Nemožno omyť drahokamy od bahna, najvyšší to risk, dráždenie hada. Zakázané je ryžovanie zlata, oddelovanie od piesku a blata. Neustále vštepované myšlienky v nejasnom duchu, postupné zozvieračťovanie ľudského druhu. Ťažoba plynie z vnúteného obsahu, neustále útočenie na ľudskú podstatu. Prenasledovanie vnútorného vývoja, zotročovanie povzneseného postoja. Svet ťa núti, aby si sa ním zaoberal, len stále núka ti niečím sa stať a viac nemeniť sa. Neustále vodu múti, aby ťa dezorientoval, nedovoluje ti, aby si bez pripútanosti životom putoval. V spoločnosti smerujúcej k vyspelosti majú ľudia otvorené možnosti zliadať k autoritám prirodzeným, myslieť a spieť k cieľom nadprirodzeným. V úpadkovej pozostalosti, plnej hlúposti sa len pozornosť triešti medzi vulgárnosť a bizarnosti. V bulvárnej reality show, bezočivo nazývanej verejným záujmom.